Hi, José. Machst du? Ну а сум море. Сум на месте. Takže vážení, som na mieste. Je pondelok, najhorší čas na úby, pretože po víkende všetko vyzbierané. A je 10:40 neskoro. No, tu hneď vidím 3 kúsky. Pekné. Všade samé odrezky, takže už boli. Tu sú dva. Toho nechám a toho zoberiem. A tu ich je viac. Je taký malý, je ďalší. Tu sú 4, 5. To je čo, odhodený či? Všetko také malé. Tu je krajané a tu je hríb malý. Tam som videl ešte jedného, ale teraz sa mi strátil, ale tu je. Thank you.
tam je. Tam je nádherný ryb. Super. Nechám ho. A toho už nenechám. Toho už nenechám. Ten je pekný. A tam ten je ďalší. Krásny. No, je 12.50. Končím. Idem domov.